Ja vás vítam pri mojom prvom FC Mobile videu. Bude to s mojim tímom. Mám tento celkom dobrý tým, by som povedal. 108 overrated. Útok nám funguje parádne. Drogba, Benzema, Tillman, Brana Belanová, Konza. Neviem jeho meno čítať, a Guardiol. Boosted, Trailer, Tapa, neviem, to je jedno. Dnes to bude také kratšie videjko. Zahráme si možno 2 head to head, alebo jeden, uvidím ešte. Ľudia, napíšte, či je kvalitnejší tento zvuk, lebo ja si myslím, že áno. Po novom už nepoužívam mikrofón telefónu, ale moje Galaxy Buds 2 Pro. Áno, mám Xiaomi telefón a Samsung slúchatka, logika plus 1000. Tu prdele, prečo chce vypadávať. No. A ak viete, čo je to Brainrot, čo asi viete, ak ste fanúšikovia môjho kanálu a pozeráte moje shorty, tak asi viete, čo je Brainrot, tak mi napíšte do komentu váš obľúbený Brainrot. Drogba rovno v šanci, Tillman. Mne sa to tu veľa... Ešte Drogba! Drogba, gól! 7 ako Ronaldo, fú. Drogba s číslom 7 v 7 minúte dáva gól. Celkom pekný, ale nie je taký ako Haraslinov. Bellingham dáva na Pepeho, Bellingham. Ešte nebezpečenstvo. Fabian Ruiz, dobrý Konza. Nebol faul, čo si vymýšľaš? Chodu, dole. A napíšte mi aj nejaký nápad na videjko, ktoré by som mal dať. Ale v každom prípade Tillman posúva na Gallaghera. Gól! Krásna kombinácia Tillman s Gallagherom. On má zbranie Onanu, tak to sa nečudujem. No. Madueke. Tu počíť. Madueke! To je gól. Ježiši Maria. Leno nepredviedol dobrý zákrok. No a je to 2-1. Takéto góly nemôžeme dostávať. Proste. Benzema. Benzema to môže. Benzema dribloval. Belanová na Tillmana. Tillman na Benzemu. Gallagher. Onana vyťahuje celkom dobrý zákrok. Ferdinand! Kamo Cavani! Hop! Benzema na Drogbu. Didier Drogba! Nič z toho. Teraz naopak sme pod tlakom my, ale končí sa prvý polčas. Guardiol! Toto nemôže byť gól. Cavani! Výborne! Sa mi zdá, že Gallagher. A Benzema, toto som nečakal, že prejde. Karim Benzema, Onana. Ale ešte Drogba.
3-1. To je hotovo. Dúfajme. Krása. Od Drogby. Benzema, ale mohol dať ten svoj solový únik, no. Cavani. Dobre. Tillman. Aspoň spomalil. Gallagher. Benzema. Drogba. Toto offside nebude. Na čo som to dal dozadu? Teraz sú tu problémy. Guardiol. Prečíslenie. Dobre. Skvelé. Obrana naša. Leno. Jediňan. Busquets. Opa. Drogba na Karima Benzemu. Ten ešte prihráva na Gallaghera. Tillman. Tillman centruje. Gallagher. Tillman! 80. minúta, teraz je oficiálne hotovo. Pekne! Fú! Dáme mu emote. No, Guardiol. Trend ešte môže odcentrovať Pepe! Ľudia, prepáčte, volal mi Ujo. Toto bude kamo trápne, to ste nevideli, to ste nevideli. Počkaj. Kde je Legend Volieta dole? Tak. Aha. Tak sorry, kamo, sorry. Sorry za ten zvuk, ľudia. Sorry. Konec tým. Á, moje uši. Moje uši. 4-1, ja som chcel zapnúť režim lietadla, ale zabugovalo sa. Aha, mne sa vypla Wi-Fi vlastne. No, hlavné je, že sme vyhrali. Aha, go head to head, máme nejaký quest. Completed, ok. Pro 2. No, 12. Tak dáme ešte jeden zápas, môžeme. Nech je to 15-minútové video v kľude. A uspravedlňujem sa, že nevychádzali videa, ja som sa sústredil na Brainrot shorty, lebo keď som videl úspech Saul, tak som si povedal, to bude cesta, ale potom už tie ďalšie nemali až taký úspech a vykašľal som sa na to. Náš super má celkom dobrý tým. Akože není to rozhodne level nášho. Čože? Púšťaš? Busquets! Hop. Dobre. Ten má známeho asi len púšťaša a výborná prihrávka. To bol out 5 hviezdičkový. Kamo Drogba! Zasoloval Tillman! Samba! Moc vychytal? No asi, lebo som mal na nič ping celkom. Hop, Jurdiňan. Neviem prečítať meno vlastného hráča. Benzema! Ešte! Nič. A teraz púšťaš Konsa výborný. Tarpad.
Drogba. Deleger. Gól! Tak naši dvaja top atakeri dajú gól. A hráč, ktorého potrebujem vymeniť, dá. To je... Aha, ja som tupec. Čo robiť? Dobre. Tak toto bol menší error. Mňa. Berem. Neprejde, kam ideš? Tillman. Drogba. No, dobre, Tillman. Na Delegera, ten dáva na Benzemu, obrovská šanca pre Karima. Nedáva, Samba ho vychytal. Ešte sa vám podarí udržať lopta v hre. Penalta! Čo? Aha. Ja som tam asi fauloval, alebo som dal ruku. Hop, Busquets, dobre. Toľkom zatiaľ podarený zápas. Kamo, nelaguj sa. Okay. Ide to? Hej. Kamo, no nič, môj oponent. Dobre. Balotelli. A toto je šanca! Pre Benzemu. Ešte skúsil som prehodiť Limburg flipom Sambu. Ale to je mám natrénované a teraz problém! David Beckham. Konza! Výborný! Eze Konza. Skvelá naša obrana teraz. Ja som vedel, prečo otváram ten 120, 175. Through the finals. Gól! Conor Gallagher! Tu je domaľované. 2-0. Som chcel obísť Colemana, ale... Ešte sa mu tam ponúkal Didier Drogba, ale to som sa bal, že bude už offside a toto už nemôžeme, dúfam, prehrať. Guardiol, Busquets. Guardiol. Tillman. Okay. Didier Drogba. Drogba a Benzemu. Benzema sám. Laguje sa mi to jak svinia. Ne. Rýchlo. Výborne. Odkopni to už dopredu, toto je koniec. Kamo! Som to skoro mal! Rudian. Belanova, skvelé! Ľudia, ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo a vidíme sa zase na budúce.